Chcela privítať, meníme sa Žarnovi sa na prečítanom lete. Ahoj, zlatúšik! A vlastne sme sa tu takto stretli prvýkrát. Dneska si niečo prečítame, budeme niečo tvoriť spolu. A vy aj viete, čo si vlastne dneska budeme čítať? Krtka s dážnikom. A pozná niekto túto rozprávku? Ja! Áno, a o čom je? Čo toto je za kúpalisko, čo sa to tu deje všetko? Kto vie, kde sa dnes vyhrabem? Hovorieval si Krtko za každým, keď sa rozhodol, že sa pozrie, čo sa robí na zemi. Bolo to veľmi napínavé. Krtkové chodníčky sú totiž pod zemou a preto nikdy nevie, či vykúkne na ihrisku alebo medzi tulipánmi. Toľko vecí pokope a jedna krajšia ako druhá. Džbánky, červené koráliky, mlinček na kávu, nádherne zohnutá rúra z kafiel. Hneď sa pustil cez ňu preliezať ako cestu. A čižma, ktorej si mohol pospinkať. A čo ešte? Matra. Ani jedna z tých pekných vecí nebola celá. Buď boli rozbité, otlčené, deravé, alebo roztrhnuté. Teda preto tie veci vyhodili na skládku. Hneval sa v duchu Krtko. Keby sa dačo nechtiac zničil, hneď to opravím. Veď opravená vec ešte dobre poslúži. Krtko neváhal a hneď sa pustil do práce. Krtko bol od radosti celý bez seba. Vyčkával na lúke, kedy bude vietor, aby si mohol polietať a pozerať sa na svet z výšky. V poslednej chvíli sa obrátil rúskom nahor a hneď bol z neho pruhovaný čln. Rýchly, bezpečný, teraz už Krtkovi sa nemôže nič stať. Natešený plavčík volal na letáčiky a na žabky krkal. Ďobol do gombičky a čo to? Dážnik sa prudko zaklopil, veď na to tá gombička bola. Žabky sa trošku zlašli a poskákali do vody. Dážnik sa teda zavrel a bolo po člne. Pruhovaný kamarát pomaly klesal ku dnu. Táčiky splašene zašvitorili a odleteli preč. Krtko sa však rozhodol, že dážnik stoj čo stoj zachráni. Na tej lúke sa dialo všeličo zaujímavé. To si Krtko nemohol nechať ujsť. Zoskočil zo stromu a vybral sa za dedinu. Čo je to kúpalisko? To uprostred zelenej lúky, verte či neverte, stál pruhovaný dážnik. Ako by Krtko mu z oka vypadol. Vo chvíli, keď si myška, žabky a ježko v najlepšom uhryskávali zo sladkého melóna brok, skok. A už bol medzi vylakanými hodovníkmi. Zajko však neotáľal, upaloval do lesa, čo mu nohy stačili. A zda by brok aj bol ušiačika dolapil, ale zvieratká mu v behu zavadzali. Náročky sa mu plietli do cesty a najväčšie mu prekážal Krtko s otvoreným dážnikom. Nastalo niekedy, či si niečo našli a opravili? Brzdu na bicykelčinu, tak poďme na to!
Môže si troška menej. Teraz cez kúžilky ideme. Páči. A ja ti budem držať. Zvládneš aj to, aj to? Mamička ťa môže objať. V podážniku, a to, že dáš? Ja. Páči. Musíš počkať. Ani ťa nevidno. Eliška, si máš nabraté? Dobre. Môžeš dať Helko. Alebo Helka si môže zobrať Elišku. To ešte nesie. Dievuško, môže byť na to? To by vás myslíte. Si pripravený? Pozri, to je úplne pre teba. Dobre. Poď sa prekážky. Áno, toto odletilo až na chodníku. Merci, dážni. Merci a malý. Kto chce, môže sa len kresliť farbičkami. Nana!
Ja poď prvnú šupku zelenú, držíš. Robíš mi hlavu? Nám bude asi ťažké. Daj tam zelenú, haní. Počkaj sa nám to všetko, vetr nám to rozfúkáva. Ako to máš? No poď nalepíme šupku. Lep, dávej si túto po kraju. Počkaj, zlepko, toto to není dobré. Tam si zelen, čo si bolo dobré, ale nechci potrebujem nalepiť. Dobre, idem kúpiť vodičku, prídem, tu je odko. Nie som náspäť, dobre? Ma, buď s mačkom, to dobre? Tebe, hej. Mama, a to čomu robili sa robiť tými? To si zoberieš domov, páči sa, budeš to s maminkou to robiť. Kaj, toto si daj foto. No pozrieme na nej, to by som povedal. Ti dám domov aký kalendár, krásny. Dobre, a teraz, šimi, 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 š